pozor, aby všetko nové, čo zistíte, aby sa na vás rýchlo lepilo, aby ste sa rýchlo učili a aby ste boli v tejto škole šťastní a šťastné. Myslím si, že máte dobré pani učiteľky, ktoré vám v tom pomôžu. Milí rodičia, starí rodičia, vám prajem, aby ste tento nástup svojich ratolestí zvládli čo najlepšie, aby ste sa vysporiadali so všetkým, čo vás čaká. Myslím si, že pre vás mnohých je to niečo nové. Domnievam sa, že to zvládnete a chcem vám povedať, že naozaj ste sa rozhodli výborne a držím vám vo všetkom palce a ja dúfam, že všetko bude prebiehať tak, ako má vaše predstavy, ktoré máte, sa splnia. Takže vám prajem veľa pevných nervov, ale zároveň je veľa šťastia a radosti, lebo je to radostná chvíľa aj pre vás, tak ako ste tu. Takže všetko dobré vám prajem, pekný dnešný deň, užite si ho a detičky, držím vám palce a prajem vám všetko dobré. Ďakujem. Budú s vami komunikovať, s ktorými sa najčastejšie budete stretávať, a to sú triedne učiteľky prvého ročníka, pani vychovávateľky a ostatní pracovníci, ktorí sa budú stretávať s vašimi deťmi. Takže prvá A, trieda pani učiteľka Krátka Eva, vychovávateľka je tam Zuzana Lacková, prvá B, pani učiteľka Labaková Andrea, vychovávateľka pani Sikorová Alžbeta, prvá C, pani učiteľka Trembecká Jana. Pani vychovávateľka tu momentálne nie je prvej C, pretože tieto isté povinnosti ako vy si plní na inom mieste. No a vedúca školského klubu, ktorá bude s vami rozprávať, čo sa týka školského klubu, je pani Klavníková Alena. No a potom tu máme pani Oravcovú Annu, ktorá bude učiť deti náboženstvo. Pani učiteľka, ktorá bude učiť angličtinu, tu taktiež nie je. Pani učiteľka Sivaňová, ktorá tiež si plní takéto povinnosti na inej škole. A na záver sú tam dve naše pracovníčky odborné, a to je špeciálna pedagogička pani Šimovičová Alena. Za ňou sa môžete zastaviť v prípade, ak budú nejaké problémy, čo sa týka učenia a podobne. Ona už má zmapovaný ten terén. No a posledná tam je pani sociálna pedagogička, pani Iveta Janušková. Čiže ak bude nejaký problém, tieto dve dámy sa postarajú aj o problémy. Čo vám zaželať? Nech sa páči, teraz pôjdete do tried, podľa toho, ako ste ABC, tu nás sú triedy, troška musíte byť trpezliví, pretože to trvá, je tam málo priestoru, ale nech sa páči do tried a ostatné už pani učiteľky a pani vychovateľky si zaredia. Tak nech sa páči tou správnou nohou do školy. Vážení diváci, vedľa mňa stojí pán primátor mesta Trenčín Richard Rybníček a teraz sa ho opýtame zo pár otázok. Ako ste trávili leto? Bol som na dovolenke, bol som pri mori, bicykloval som, behal som, šantil som, proste tak ako asi aj všetky deti, takže som strávil leto veľmi pekne a popri tom som aj pracoval, takže pekné leto som mal. A prečo ste si vybrali zrovna našu školu, kde ste prišiel vítať prvákov? Toto je výborná škola, kde okrem teda iného sú výborní učitelia, je tu výborný pán riaditeľ a každý rok navštevujem inú školu, tak tento rok práve vyšla táto škola na Dlhých Honoch, takže to tak pekne vyšlo, že prišiel som sem. Ako hodnotíte našu školu z pohľadu úspešnosti žiakov v rôznych aktivitách a na olympiádach?
Musím povedať, že vaša škola je jedna z najlepších škôl a nemyslím si, že len v Trenčíne, ale myslím si, že aj na Slovensku. Naozaj nám robí veľkú radosť. Vaši žiaci a študenti sú významní členovia rôznych olympiád a vyhrávajú rôzne súťaže. Naozaj odtiaľto vychádzajú rôzne osobnosti detské, ktoré osobne oceňujem ako primátor, takže naozaj musím povedať, že na vašu školu som ako primátor mesta veľmi pyšný. Chystáte sa do budúcnosti zrenovovať areál okolo školy alebo zatepliť budovu školy? Áno, chystáme sa. My sme teraz urobili malé investície, dali sme peniažky na vynovenie hlavne tried prvých ročníkov, dali sme niečo do kuchyne a samozrejme plánujeme v budúcom období opraviť strechu na škole a sa súťažiť aj o to cez európske fondy, aby sa škola na Peťke zateplila. Ale na tejto škole nám veľmi záleží, takže investovať do nej budeme ďalej. Ďakujem veľmi pekne.